Kto by nechcel chudnúť a zároveň nestratiť, alebo ešte lepšie, nabrať svalovú hmotu? Ale dá sa to v reálnom živote bežného človeka dosiahnuť bez steroidov? Spoznaj fascinujúce spojenie medzi fastingom a fitness. Čo je fasting? Ak si nový vo svete fastingu, neboj sa, nejde len o hladovanie. Fasting je skôr o cykloch stravovacích období a obdobiach pôstu. Ide o viac, než len o výmenu jedla za pôst. Ide o spúšťanie pozitívnych zmien v našom organizme. Vplyv fastingu na organizmus. Predstav si fasting ako reset pre tvoj organizmus. Štúdie ukazujú, že fasting môže spúšťať biochemické procesy, ktoré pomáhajú telu spaľovať tuk efektívnejšie a zlepšovať metabolizmus. Ale čo je ešte zaujímavejšie, fasting môže mať podľa odborných štúdií priaznivý vplyv na hladinu rastového hormónu. Kľúčový benefit spojenia fastingu a fitness – rastový hormón. Tento hormón je zodpovedný za regeneráciu tkanív a budovanie svalovej hmoty. A čo je najlepšie, fasting podľa štúdií vedie k zvýšeniu jeho produkcie. Ako to môže byť prospešné pri cvičení? Zvýšená hladina rastového hormónu podporuje rýchlejšiu regeneráciu po cvičení a prispieva k nárastu svalovej hmoty. To znamená, že tvoj tréning môže byť efektívnejší a budeš dosahovať výrazne lepšie a rýchlejšie výsledky. Ak ideš na to a chceš využiť tento hack, nezabudni na postupné zavádzanie zmien do svojho životného štýlu. Krok po kroku, návod ako na to. Nájdeš v ďalšom videu, daj si odoberať tento kanál, aby ti nič neušlo. Ak máš nejaké otázky, skúsenosti alebo tipy, neváhaj ich zdieľať v komentároch nižšie. Ďakujem za sledovanie a teším sa na ďalšie stretnutie na kanáli Hackni sa.